Ak pozeráš toto video, začala ti maturita. Gratulujem. Alebo viacerí z vás chcete len v krátkosti vedieť nejaké dielo, ktoré sa vám proste nechce čítať, lebo máte vypálené mozgové bunky z 12-sekundových videí. Ale sa nemusíte bať, pretože toto budem vysvetľovať tak, aby tomu porozumel aj úplný dement. Čiže ako napríklad ja. A hneď začneme starovekom. Tu by mala byť sinusoida, ktorá ukáže, na akom období budeme a ako sa to pohybuje. Takto pre vyjasnenie si povieme, čo je staroveká literatúra. Staroveká literatúra vznikla hlavne v Mezopotámii, Egypte a neskôr aj v Grécku. Neskôr sa začala šíriť ústne, potom ju ľudia zapisovali klinovým písmom. Ľudia si cez to vysvetľovali hlavne, ako funguje svet, prečo prší, prečo sú búrky a hlavne prečo zomierame. Teraz si povieme niečo o jednom z najstarších diel, a to epos o Gilgamešovi. Tu vám budem ukazovať vlastné interpretácie toho, jak asi mohli vyzerať. Skúste si predstaviť. Gilgameš je proste kráľ, ktorý je silný, mocný a dosť arogantný. Niečo ako ľudia na tomto svete, hlavne naši politici. Že ja milujem tak veľmi mocný, že aj poddaní si prosia od bohov, aby ho zobrali ku sebe. Bohovia potom pošlú Enkidua, má ho zastaviť. No namiesto toho sa z nich stanú najväčší priatelia. Spolu potom porážajú príšery, zabíjajú Čumbabu a dokonca nemeckého býka. Cítia sa neporaziteľní. Potom však Enkidu zomrie. Gilgameš si prvýkrát uvedomí, že je smrteľný. Začne hľadať nesmrteľnosť. Prejde obrovskú cestu a získa rastlinu večného života. Had mu ju potom ukradne. A tu máme prvý zaznamenaný príbeh o tom, keď niekto niečo nemá, alebo mu to nevyšlo. Pre tých, čo pôjdu maturovať na ústnu časť, môžete povedať toto, že epos o Gilgamešovi je hrdinský epos. Je smrteľnosť človeka a hľadanie zmyslu života. Typické znaky staroveku sú mýtus, zasadenie bohov do deja a hrdina s nadľudskými silami. Hlavná myšlienka, keď sa niekto opýta, že aká je hlavná myšlienka, vy mu odpoviete. Hlavná myšlienka je, že človek nemôže uniknúť smrti. Teraz sa presunieme do starovekého Grécka. Miesto, kde sa rodinné záležitosti riešili tragicky. Zároveň v starovekom Grécku vzniká takisto aj tragédia ako žáner. A nikto iný nenapíše lepšie tú tragédiu ako samotný Sofokles, a to je dielo na povinné čítanie Sofokles Antigona. Teraz vám poviem tento dej v krátkosti. Antigona je hlavnou postavou v tomto príbehu. Antigona je dcérou Oidipa. Dvaja bratia sa zabijú v boji o moc. Nový kráľ Kreon rozhodne, že jeden z bratov bude pochovaný, no druhý však nie. Antigona však povie Kreonovi aj tvrdí, že Božie zákony sú viac ako tie kráľovské. A tak sa rozhodne pochovať brata sama, aj keď je to Kreon nedovolil. Kreon ju potom odsudí na smrť. Antigona sa zabije, sa obesí. Zabije sa aj Kreonov syn a jeho manželka. Kreon potom ostane sám, uvedomí si, že to možno že celé prehnal. Pre porovnanie, v Gilgamešovi človek bojuje proti smrti. No naopak v Antigone človek bojuje proti nespravodlivému zákonu. V obidvoch prípadoch človek prehrá, ale získa poznanie. A takto ešte ku koncu. Rozhodol som sa urobiť túto začínajúcu sériu z toho dôvodu, pretože veľa ľudí nevie, čo vlastne má vedieť na maturite, alebo niektorí ľudia práve nechcú čítať niektoré diela, tak proste urobiť to v krátkosti a aby to pochopil každý. No každý, keď si môže každý povedať, že možno, že to každý robí, lenže bohužiaľ je to toho strašne málo. Tak som sa to rozhodol robiť ja. A keď som to páčilo, tak nazdar.